Čaute, ešte ste sa ani nenazdali a ja už som tu zase, ďalší tutoriál. Takže dnes určite poznáte jeden skvelý modpack, ktorý sa volá Feed the Beast. Ja vám ukážem, ako sa stiahnuť, keďže som ho už krekol, tak už je to pripravené. Takže tu vidíte, že už tu máme všetko nachystané. Takže prídete na link, ktorý máte v popise, opäť vám ho zvýrazním. Niečím takýmto. Hop. No, nie takto, ale nejako takto. Sorry. A taktiež keď už tam prídete, ja som vám to napísal, tak stlačíte toto tlačítko download. Ja už to môžem vypnúť a normálne dáte download, tak ako pri Technic Packu. Že? No a teraz, keď sa vám to stiahne, tak sa vám stiahne takýto súbor. Je to RAR súbor, takže pohodička. A mne sa otvoril English Mal. To je dobré. Asi iba presunúť sem. Dobre. Tu sa vám otvoril tento RAR. Je tu napísané niečo odo mňa, o tom, že som to krekol, ja vám to takto ukážem. Je tam aj prianie, aby ste si užili hru, to je hlavné pri hrách. Ale je tu tento súbor. Feed the Beast 1.22.jar. Jar znamená, že to je Java. Vy iba takto pekne otvoríte, aj to sa zobrazí na druhej obrazovke. Áno. Tam sa začne stiahovať všetko. Všetko. Toto sa vám začne stiahovať a toto sa vám začne stiahovať konzolu, určite nevypínajte. Ja to skúšam prvýkrát, dáte launch. Teraz vám to tu, čo? Dobre, a tu už sa vám začne stiahovať modpack. Chvíľku si počkáte, trvá to sice dlhšie, ale to nevadí, asi tu ešte, dobre, kontrol. Chvíľku vám to potrvá, ale keď sa vám to stiahne, budete určite spokojní, pretože táto hra, alebo tento modpack, hrá veľa ľudí, niektorí to myslím aj točia, teraz točil to aj Gamer, neviem čo poznáte. Takže takto sa vám to stiahne, tu to vidíte to aj mňa. Sorry, ale dneska sa vedím, tak robím chvíľu, no takže už sa vám to pomaličky stiahuje, aj sa vám to dostahuje. Keď sa to už spravím, tak už máte vyhraté, pretože už môžete začať hrať. Toto je Feed the Beast pack, ale je ich tam viacej. Vždycky si otvorte tento první, ten je myslím na 1.47, na to sa hneď pozrieme. Ale to je 1.47, je to od Feed the Beast normálne. Tu je ešte aj Voxer modpack, aj teleznámy a ešte nejaké sú tu, ale teraz sa tým nedostanem, to je jedno. Taktiež platí tlačítko download server. Pokiaľ by ste chceli hrať Feed the Beast na servery, aj táto je tam kreknutá, čiže iba si to rozhodnete ako normálny Minecraft server a vždy, pokiaľ máte kreknutý a môžete hrať zase s kamošmi, alebo s blízkymi, alebo neviem s kým. Taktiež to vám bude otvárať cez server, pretože to má niektoré príkazy napríklad na deň a podobne. Vlastne počkaj, čo to má deň? To je jedno. Ďalšie tu texture packy a ďalšie takéto veci. Dobre, modpack sa mi už aktualizuje. Už to skoro bude, dobre, je to tu. Vidíte, ešte sa to bude ďalej stiahovať, pardon. To je ten update, pretože 1.2.2 je staršia verzia, teraz je už verzia aj 5.0.1, tá sa vám teraz stiahuje. Dokiaľ to robíte rovno teraz, sem mnou rovno, čo pochybujem. A však to je jedno, my to tu teda máme takto pripravené, sú tu rôzne veci. Toto je moc, ešte čo je tu Universal Electricity Pack a ďalšie dva Feed the Beast a tie sú aj texture packy a podobne. Sú tu mapy, do ktorých sa neviem dostať, neviem prečo, aj texture packy, aj nastavenia, aj novinky. A nič sa neviem otvoriť, to bude asi tým, že sa vám to updateuje. Takže
Toto je skôr myslím. Toto nemám rád. Áno, to znamená tak. A už sa mi to otvorilo. Ja vidíte, to sa stane, len ja sa neviem presniť na túto obrazovku, kto vie prečo. No a proste sa vám otvorí FML, to je Framework Loader. To sa vám niektoré veci ešte dostavujú do toho, aby to už bolo úplne funkčné. Samozrejme, že musíte očakávať, že na začiatku budete dobrý, alebo že vám to vytváří za 5 minút na level. Aj tak ja som poznal, že sme sa vytvára. A ja teda myslím, že je to náročný modpack a čo si teda tiež myslím je, že som niečo posral. A áno, už to tu mám, ale teraz nereagujem, lebo som to moc-krát stlačil. Teraz sa počkáte, keď sa vám načíta feed beastpack. Chvíľko to trvá poprvé, pretože to predsa veľký modpack s krásnou mapou. A je to podobné technikpacku takže v tom stavaní modov, aké tam sú, myslím, že tam má nejaký dodatok, aby to bolo troška ťažšie, že tam potrebujete viacej veci na craft a takéto. Takže čaute. Čau.